Takže čau ti ľudia, všetci vrecky, ďalší do a dneska je ďalší diel po dlhšej dobe z Road to Manchester United. Takže dneska tu máme online draft, takže ideme použiť náš free token, ktorý sme dostali dávnejšie od jej, boom, je to tam, takže formácia, please something good, ideme rovno na to, takže neviem čo zoberem, 3, 4, 2, 1 a please, please something good, ok. Zobreme Neymara, ideme to risknúť, why the hell not, proste zobreme Neymara, počkáme si na lepšieho Ronalda alebo Messiho, takže please, Baileys, nice, hodí sa, ok, never mind, zobreme Bellerina, ďalej dostaneme Gamera, takže už máme aj Strikera, aj Peka, ďalej dostaneme Team of the Year Ronalda, nice, takže sem pôjde Ronaldo, boom, tu dostaneme, come on, Messiáš, ok, zobrame ho, tu je ešte LZ, koľko môžeme tak dostať, Rodriguez, not bad, dáme sem ale aj Neymara, poďme na PZ, please, something good, ok, môžem zobrať Vitila, vlastne zobrám Halka, lebo už máme Messiho aj Bale'a, ideme na, PU, tu už nám nemôže nikto taký dobrý pán, aká by mal ja na sviedačku, why the hell not proste, no, Strikera už tiež máme, ale zišiel by sa nám taký Suárez, viete, napríklad, Griezmann, pekne, takže to už máme, no a potrebujeme záložníka, lebo inak to bude dosť blbé. No a tu nám padol Marcelo, ktorého zoberiem. Come on, yes, dobre, dostali sme záložníka. Zoberieme Enzonziho. Suárez alebo Krychovia. Zoberieme Suárez kvôli ratingu, why the hell not proste. A ďalej dostaneme obrancu, žiadného z BBVA. Nikto z BBVA. OK, môžem zobrať Smallinga, hej, akože, lebo je z Manchester United. Ale nejdem. Zoberieme z BBVA. Takže ideme na obrancu. Please, OK, yes, BBVA, I take it, lepšie ako nič, akože nemôžem sa vyslovene sťažovať, takže potrebujeme brankára, tak poďme najprv striedačku, please, OK, máme tu z BBVA, nice, a tu už môžeme dostať len lepšieho, máme takýto tým, ja si musím vypnúť tieto blbosti, lebo mi toto, už mi to tu vadí, OK, takže jediný, kto nám ostáva už je len tréner, tu sa nedá nič tak moc robiť, ako pozerám s tým, neviem, čo sa dá urobiť pre chemistry, potom sa s ním ešte pohrám, no ale ideme na trénera, takže please, aspoň nejaký dobrý tréner by sa zišiel, takže Španiel, nič, 95 stále, 96, 95, 96, OK, takže buď Ronaldo na 10, alebo Messi na 10, takže zoberieme Mourinho kvôli Ronaldovi, no a máme 96 chemistry. Je to dosť blbý draft, akože nebudem klamať. No ja sa idem s tým ešte pohrať a uvidím, čo z toho dokážem urobiť. OK, bohužiaľ som nič také, ak tam nevedel s tým urobiť. Máme nakoniec 89 rating a 96 chemistry, čo je 184, ak dobre počítam. Nie, je to 185, už som úplne vyšiel z cviku, tyho neviem absolútne počítať, ale ideme rovno hľadať supera. Takže má tento tým a úplne opäť útok. Aj záleží, aj obranu. Takže bude to dosť obťažné, uvidíme, jak to pôjde, tyjo. Je to zaujímavé, náš draft není moc dobrý, ale dúfam, že neprecháme v prvom kole, lebo potom mi budete zase hovoriť v komentároch, že som noob a tak ďalej. Teraz pozor, Gareth Bale a je to gol, určite je to gol. Jasné. 1-0 prehrávame, klasika proste, už neviem, ako mám hrať túto hru, proste už je to proti mne. Zase prvá šanca, ešte mi to ukáže srdiečko, ty vole. Wow, tak super, proste prvá šanca, prvý gol, klasika proste, klasická FIFA. Pozor teraz na súpera, ktorý môže dať druhý gol, jasné, že ho dáva proste. Dve šance, dva góly, klasika proste. Nejdem sa rageovať, lebo to je proste zbytočné, čo tým práve, že urobím akurát si, tak rozbijem ovládač. Proste kľud. OK. Jasné. Jasné, klasika. OK, of course. Jasné, proste kľud. Takže polčas, klasika, čo môžem dodať, proste nič. 3-0. Takže Hulk pekne sem. Di Maria pekne sem. Pjanic pekne sem. OK, I'm fucking done. To už není možné, fakt. Ja už nemám na túto hru slov. Wow, dal som gól. Great proste. 88. minúta, no. To sa nám tak zíde, ten gól ešte Ronaldo, nech si tu celebruje. Okej, koniec zápasu, vypadal hneď v prvom kole. Zápas proste v druhý počas úplne lagoval.
And I'm fucking am prostě, ako ja už na to nemám, neviem čo mám dodať, prostě sme veľa v prvom kole. Tak, takže idem otvoriť balík, ja som na toto hru tak narageovaný, už neviete si to ani predstaviť. Takže kamám, dostaneme aké balíky, predpokladám 5 kápek a 10, čo som povedal práve, no 2, 5 kápaky, paky, ježi, ja už som taký pomýlen, 2, 5 kápeky a jeden nejaký ten silver pack, takže ideme to otvoriť, aj tak nič nedostaneme. No a takže trošku sa nám toto buglo, wow, akože really, ok, tak otvoríme bugnutý balík, wow, tak už sa to odbuglovalo, wow, takže ideme na to, takže please, come on, inform, boom, easy, tak nie. Dobre, všetko dám do transfer listu pravdepodobne, uvidím to, skúsim to predať za kamerou a teraz taký Man United hráč by sa zišiel, nie taký Schweinsteiger alebo hoci kto, to by bol úplne mega, aspoň niekto z Manchester United, ktorého nemáme. Alebo aspoň dobrý hráč, no ja by som tým season bral určite v pohode, please a Gomez. Je to rare hráč v 5 kapeku, čože je celkom vzácne, ale tak je nám k ničomu. A toto zoberieme do týmu, nice, a tak boom. No a posledný 5 kapek, takže proste urobíme skickpack, ideme. No, nosom to otvorím, boom. A teraz nosom sa to snažím skipovať, nosom, boom. A aspoň z BPL, song sa nám zíte možno do týmu. Ginter, the pitch, to je asi tak všetko, toto quickselneme, toto si necháme do týmu. Dobre, takže dúfam, že sa vám toto epizóda páčila, bolo to trošku kratšie. Ja už fakt nemám chuť zahrať ani druhý zápas, nič proste, už nemám chuť FIFA 16, nemám nič chuť proste hrať toto. No ale dúfam, že sa vám toto páčilo, ak ráno dajte like, nie dislike, pekne pozrite komentár, dokážete dať 20 lajkov a ja sa zlúčim a čaute.